Ahojte! Dnes si dáme jogu, ktorá bude pozostávať zo základných pozícií pozdravov slnku a bojovníkov. Prejdeme si všetkých troch základných bojovníkov, čiže bojovník 1, bojovník 2 a bojovník 3. Tak začneme pozdravom slnku. S nádychom vyvedieme ruky dohora. Telo máme pevné, brucho vtiahnuté. Výdych hlboký predklon. Chytíme sa za predlaktia, trošku zostaneme v tejto pozícii. Koho ako hlboko pustí, samozrejme. Čím viac kolena pokrčíte, tým to bude jednoduchšie. S nádychom ideme do polovičného predklonu, kľudne môžete až takto, ale snažte sa mať v tejto pozícii úplne rovný chrbát. A s výdychom odkročíme do pozície dosky. Kto zvládne, drží tak, kto nie, môže položiť koleno na zem. Chvíľočku vydržíme. Zídeme do podložky, buď cez kolena, alebo priamo, ako keby cez klik. Nádych. Kobra do záklonu. Výdych nadol a cez kolena sa otlačíme do strechy. Chvíľočku vydržíme, poprešlapujeme. A pomalými krokmi prikráčame k rukám. Nádychom polovičný predklon, s výdychom hlboký, s nádychom do záklonu. S výdychom ruky pred srdce. Dáme si to ešte raz. Nádych, záklon. Výdych, predklon. Nádych, polovičný predklon, rovný chrbát. S výdychom odkročíme do dosky. Chvíľu vydržíme. Sme rovno, nemáme ani padnutú, ani vystrčenú, ale brucho stiahnuté, zadok stiahnutý. Dlane pod ramenami. Zídeme do podložky. Dáme si teraz 3-krát kobru. Nádych. Kobra. Výdych naspäť. Nádych. Kobra. Výdych naspäť. Nádych. Kobra. Výdych naspäť. S nádychom sa cez kolena odtlačíme do strechy. A prešlapujeme. Odtlačíme sa od podložky, aby ste neboli v tejto pozícii, že máme akože rovné nohy, ale chrbát je tak ako ten môj, ale sa otlačame a radšej máme pokrčené kolena. Prešlapujeme, dýchame. Pomaly prikráčame naspäť. Nádych polovičný. Výdych hlboký. Nádych, záklon. Výdych, ruky pred srdce. Teraz do toho postupne pridáme bojovníkov. Nádych, záklon. Výdych, predklon. Nádych, polovičný, rovný chrbát. S výdychom odkročíme do dosky a rovno zídeme do podložky. Nádych. Kobra. Zaprieme nohy o špičky a skúsime sa otlačiť rovno do strechy. S nádychom pravú nohu pristúpime medzi ruky a ľavá noha päťca sa zatlačí do zeme a vytočí sa do 45 stupňového uhla. A vyjdeme do bojovníka 1. Toto je pozícia bojovníka 1. To znamená, pravá noha je pokrčená, ľavá je vzadu vystretá, päta na zemi, špička smeruje od tela. Ruky do podložky. Noha naspäť dozadu a ľavá noha medzi ruky. A teraz sa pravá vytočí. A držíme. Ruky do podložky. Ľavá noha do strechy.
prikročíme k rukám. Nádych. Polovičný výdych, hlboký predklon. Nádych, záklon. Výdych, ruky pre srdce. Ideme ďalej. Nádych, záklon. Výdych, predklon. Nádych, polovičný predklon. S výdychom odkročíme do plenku a zídeme rovno do podložky. Cez kolena, ak je potreba. Otlačíme sa, nádych. S výdychom špičky zaprieme a strecha. Pravá noha medzi ruky. Bojovník 1. Vydržíme a otvoríme to do bojovníka 2. Teraz nádychom otvoríme pozíciu bojovníka 1 do pozície bojovníka 2. To znamená, že sa vytočíme. Ruky. Pravá siaha dopredu, ľava dozadu. Pravá noha vlastne ostáva nezmenená, ale vytočíme panvu. Ramena tlačíme od uši dole, pozeráme sa za pravou rukou. A panvu sa ako keby ľavú panvu aj snažíme tlačiť dozadu. Vrátime sa do bojovníka 1, aby sme si to vyskúšali, ten prechod. Ruky do podložky. Noha naspäť do strechy. To isté druhá noha. Ľavá noha pristúpi. Pravá päta na zem. A držíme bojovník 1 chvíľu. Otvoríme pozíciu, to znamená, že vytočíme panvu. Aj ruky do stran. A teraz pravú panvu tlačíme ako keby dozadu. Ramena od uši. Koleno sa snažte mať čo najnižšie, aby ste neboli v tejto pozícii, ale naozaj, že posilujete aj stehná. Snažte sa byť pevný. To je niečo, čo som ja zistila rokmi, že pri každom cvičení a cviku brucho zapojené, vystretý, všetko pevné. Je to náročné si to uvedomovať, ale prinesie to ovocie. Naspäť do bojovníka 1. Ruky do podložky. Noha naspäť do strechy. Pomaly prikráčame. Nádych polovičný. Výdych hlboký. Nádych do záklonu dohora. Výdych ruky pred srdce. A posledná variácia pridáme aj bojovníka 3. Nádych do záklonu. Výdych predklon. Nádych polovičný predklon. S výdychom odkročíme do dosky a zároveň zídeme do podložky. Nádych. Otlačíme sa do kobry. Zaprieme špičky. Výdych strecha. Môžeme pridať aj zdvihnutie nohy. Zdvihneme pravú nohu. Pristúpime medzi ruky. Ľavá päta do podložky. Bojovník 1. Nádych. Výdych. Otvoríme bojovníka 2. Nádych. Výdych. Vrátime sa do bojovníka 1. A teraz pomaly preniesieme váhu na pravú nohu. Ruky môžeme dať pred srdce. Bude to jednoduchšie na začiatok. A bojovník 3 je balančná pozícia, kedy sme ako písmeno T. Pokročilá varianta je, že ruky máte natiahnuté nad hlavou, môžete ich mať pred srdcom, alebo ak potrebujete udržať balans ako lastovička, alebo kľudne aj vzadu. Čiže tých variant je veľa. Ak padnete, nevadí, vrátite sa naspäť do pozície. Snažte sa mať, aby ste sa neotvárali v panve, ale tá panva ako keby je kolmo zo zemou, smeruje aj pravá, aj ľava. Pravé ľavé bedro do zeme. Pomaly vrátime nohu do podložky. Bojovník 1. Ruky do podložky.
pravá noha dohora a pristúpi do strechy. To isté druhá noha. Ľavá noha dohora. Pristúpi medzi ruky. Práve päta do podložky. Bojovník 1. Nádych, výdych. Bojovník 2. Nádych, výdych. Naspäť bojovník 1. Ruky dáme pred srdce. A pomaly preniesieme váhu. Tentokrát na ľavú nohu. A opäť máte tie variácie rúk. Dozadu, do boku, dopredu, kto si to chce sťažiť, alebo kľudne pred srdcom. Kto padol, vráti sa naspäť a skúša, to skúša. Nohu vrátime naspäť. Bojovník 1. Výdych, ruky do podložky. Ľavá noha dohora a strecha. Dáme si ešte záverečnú vinyasa, to znamená doska. Zídeme do podložky. Kobra. Strecha. Koleno položíme na zem. Prejdeme do sedu. Ruky dohora. Vykloníme sa na jednu stranu. Do úklonu. Na druhú stranu. Opäť ruky dohora. A prejdeme do twistu. Ľavá ruka na pravé koleno. Pravá ruka dozadu. A vytáčame sa. Rovný chrbát. S každým nádychom sa hovorí, že rastieme a s výdychom vytáčame. Nádych. Ruky dohora, výdych na druhú stranu. Nádych, ruky dohora, ruky pred srdce. S výdychom môžeme ešte natiahnuť ruky dopredu a zísť do predklonu. Skúste ale tak, aby sa zadok nedvihol zo zeme. A ešte na záver môžeme trošku motýlika. To znamená, že chodidlo k sebe. Zatrepotáme krídielkami. Chrbát je vystretý. Môžeme prejsť do statickej polohy, odtláčať lakťami kolena k zemi. Kto ako zvládne. Keď zvládnete takto, je to v poriadku. Tlačte si, aby ste tuto cítili, že vás to ťahá a pracuje. Objímeme sa. Hlboký predklon. Pomaly vyrolujeme do záklonu. Ruky pred srdce. Ja vám ďakujem, vidíme sa na budúce. Ahoj.